Podľa môjho názoru je strana demokrati výrazne aktívnejšia než iné parlamentné opozičné strany. Práve preto chcem pomôcť túto aktivitu preniesť aj na pôdu parlamentu. Moja spolupráca s demokratmi bude mať praktickú formu predkladania návrhov zákonov, predkladania uznesení, návrhov na zvolávanie výborov, predkladanie pozmeňujúcich návrhov. Budem rád, ak svojou trochou pomôžem dostať expertízu demokratov do parlamentu, pretože stredopravá strana, strana odborníkov so skúsenými ľuďmi do parlamentu patrí. Rovnako chcem povedať, že jeden z dôvodov, prečo chcem spolupracovať s demokratmi, je skutočnosť, že táto strana nekoketuje s Hlasom ako niektoré strany pred voľbami. Viete, koho myslím. A takisto nesníva sny o tom, že ide meniť ústavu so Smerom. A tu takisto viete, koho myslím. Demokrati vedia, kde je sever. A netvária sa, že Fico a Pellegrini sú iní. Alebo že len mať viac percent ako Smer automaticky znamená to, že zostavia vládu. Nie. Na vládu treba partnerov. A ja som presvedčený, že bez demokratov stredopráva vláda nevznikne.